Ho, ho, ho! Veselé Vianoce praje Santa všetkým, ktorí pozerajú toto video. Teraz vám tu zajebem nejaký rýmik. Kapor je v mrazáku, kaša sa varí, všetko máš na háku, všetko sa darí. Ha, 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 jak som tomu dal. No ale vtípky stranou, kde som vám chcel povedať, aká je Counter-Strike 2 hra. Aj keď nemala najlepšie ohlasy a stále ani nemá, tak určite to je technologický skok. Hlavne prináša veľa highlightov. Fú, jakú hlavu mu šťukol. A s highlightmi prichádza aj radosť. Niekedy samozrejme aj opak. Ale kokot, môžem dostávať normálne aspoň, že ma nevedia trafiť? No to najhlavnejšie je, že je to kooperatívna hra, kde hráči spolupracujú. Počujem. A to myslím väčšinou. Flash! Naozaj. Nemôže to skoro. Flash! Dobrý flash. Haló! Jebem na tento scenár, nejdem tu klamať. Naopak, v tejto hre nikto nedrží hubu, keby mal. Máš potom nefusky. A potom sú tu takí kokotkovia, čo si zvyšujú ego v počítačovej hre. Kto má na 2000 damage, môže rozprávať asi dneska. Marang môže rozprávať. Nesťahujte túto hru. A ešte raz, pekné prežitie sviatkov praje Santa. Yeah.